Milí televízni diváci, vítam vás pri ďalšej časti relácie Spojený oceánom. Dnes sa prechádzame v kampuse Pittsburghskej univerzity, pretože práve na tejto univerzite sa môj dnešný hosť učí slovenčinu. Chcela by som privítať otca Richarda Bakera. Vítajte. Chceli by ste povedať zo pár viet po slovensky pre ľudí na Slovensku? Áno. Volám sa otec Richard. Bývam v New Yorku. Teraz som v Pittsburghu. Učím sa slovenčinu. Ďakujem veľmi pekne. Prečo sa učíte po slovensky? Pred rokom som bol poctený tým, že mi bol zverený historický slovenský kostol svätého Jána Nepomuckého v New Yorku, ktorý prešiel zmenou a spojil dve farnosti. A tak už neslúži len Slovákom, ale slovenská komunita je dôležitou súčasťou tejto farnosti. A stávame sa centrom a domovom pre Slovákov v New Yorku. Je to jediný dôvod? Pre mňa je privilégiom pracovať tu, pretože mám slovenský pôvod, rusínsky pôvod. Moji starí rodičia prišli zo Slovenska na začiatku 20. storočia. Rozpovedzme si tento príbeh trochu podrobnejšie. Ako to vlastne bolo? Kto z vašej rodiny naposledy žil na Slovensku? Moja stará mama bola najmladšia zo 14 detí a moji prastarí rodičia poslali všetkých jej bratov a sestry do Spojených štátov. Stará mama sem teda prišla, keď mala 14 rokov. Môj starý otec pochádzal z malej dediny Lúčka a prišiel sem, aby sa pripojil k svojim sestrám, ktoré tu už boli. Stretli sa v Spojených štátoch v meste New Jersey. Moja stará mama pochádzala z malej dediny Starina v okrese Stará Ľubovňa. A tu sa stretli, zaľúbili sa, vzali sa? Vzali sa v kostole, ktorý je dnes pravoslávnou katedrálou svätého Petra a Pavla v New Jersey. Keď spomínate pravoslávny kostol, ako to bolo s vierou v rodine vašich prastarých a starých rodičov? Ako viete, veľa katolíkov žijúcich na východnom Slovensku sú pôvodom grécko-katolíci. Avšak keď prišli sem do Ameriky, stretli sa s nepochopením zo strany rímsko-katolíckej cirkvi, ktorá im nerozumela ich zvykom, tradíciám a obradu. Takže pri stretnutí s biskupmi tu v Spojených štátoch sa cítili nepochopení, obmedzovaní, nemali povolené sobáše kňazov a nemali takú cirkev, akú poznali zo svojej domoviny. Po mnohých nepokojoch našli prijatie u pravoslávnych misionárov, ktorí sa starali o veriacich v ruskej diaspóre. A tak sa kostol v roku 1909 stal pravoslávnym. A to je aj dôvod, prečo som ja bol vychovávaný v pravoslávnej viere. Hoci môj starý otec bol rímskokatolíckeho vyznania a stará mama bola grécko-katolíčka. A ako to bolo potom s vašou mamou? Koľko mali vaši starí rodičia detí? Mali 6 detí. Najskôr začali podľa tradície, že vierovyznanie sa dedí po otcovi, takže prvé 2 deti boli pokrstené v rímsko-katolíckej cirkvi. Potom sa však moja stará mama rozhodla, že aj ona bude mať v tom slovo a takto začali striedať. Takže ďalšie dieťa bolo pokrstené v pravoslávnej cirkvi, ďalšie v rímsko-katolíckej cirkvi a tak ďalej. Moja mama bola pokrstená v pravoslávnej. A ako to bolo so stretnutím vášho otca a vašej mamy? Moja mama ako najmladšia z rodiny emigrantov nehovorila ako dieťa po anglicky a preto bola pre ňu škola pomerne náročná. Veľmi sa však snažila zapadnúť a žiť americkým spôsobom života. Počas druhej svetovej vojny bola pracujúcou ženou. Bola vo všetkom veľmi aktívna, spoločenská, až tak, že sa odlučovala od svojich slovenských koreňov. Stretla môjho otca, pôvodom zo Severnej Karolíny, a cez neho si ešte viac osvojila americký spôsob života.
On zasa prijal jej pôvod a tak tvorili dobrý pár, lebo navzájom rešpektovali svoje zázemia. Môj otec bol jediným neslovanom v klube Spring Valley v New Yorku, kam patrila moja mama. Ja si ju zase pamätám, ako na stôl vždy dávala typické jedlá pre oblasť, z ktorej pochádzal on. Ukazovala tým, že sa stáva Američankou a otec zasa veľmi rešpektoval jej korene. Je skvelé, že to vedel oceniť, ale v akej kultúre ste boli vlastne vychovávaní vy? Spôsob výchovy mojej mamy bol americký, sekulárny a protestantský. Som najmladší zo všetkých vnúčat. Moja stará mama zomrela, keď som mal 5 rokov. A tým sme stratili akékoľvek spojenie s vierou a kultúrou rodiny. Už ako dieťa som si uvedomoval, že nechcem prísť o toto dedičstvo, ktoré si moji bratranci a o 13 rokov starší brat nevážili. Vzdávali sa ho. Možno mu úplne nerozumeli. Ja som ho túžil obnoviť. Rovnako som túžil po Pánovi a v jednoduchosti dieťaťa som začul jeho volanie. Vnímal som, že viera a kultúra idú ruka v ruke. Ako Slovan som chcel zachovať nielen našu vieru, ale aj kulinárske tradície. Čo sa týka viery vo vašom detstve, čo vás ešte ovplyvnilo? Keďže môj otec bol zo Severnej Karolíny, pochádzal z baptisticko-metodistickej tradície. Bol som ňou tiež ovplyvnený, keďže sme každý rok trávili veľa času návštevou tejto časti rodiny. Takže som mal veľa skúseností s vierovyznaním metodistov a baptistov. Ovplyvnila ma však aj rodina môjho uja. Brat môjho otca bol luterán, presťahoval sa do New Yorku, kde sa oženil. Ich syn, môj bratranec, bol v mojom veku. Vyrastali sme spolu a boli sme si veľmi blízki. On, rovnako ako ja, začul Božie povolanie. Boli luteráni, tak som s nimi chodieval do luteránskeho kostola, pomerne často. Bola to iná skúsenosť, keďže v pravoslávnej cirkvi sme zväčša chodievali len na pohreby. Ale inak sme vieru nepraktizovali. Toto som zažil, kým som sa ako 12-ročný dostal do rímskokatolíckeho kostola. Zažil som v tom období, že New York prešiel veľkými a tiež dosť rýchlymi zmenami. Veľa rodín sa sťahovalo na predmestia. Prečo? Kvôli morálnemu úpadku v meste. Takže tam, kde sme žili my, zostávali bývať väčšinou len staršie rodiny, ľudia na dôchodku a ja som bol jediné dieťa v tej oblasti. Do našej štvrte sa nasťahovalo mnoho rodín írskych emigrantov. Začal som chodievať do kostola s nimi. Tak začala moja cesta do katolíckej cirkvi, keď som mal 12 rokov. Môžete nám prosím o tejto ceste do katolíckej cirkvi porozprávať podrobnejšie? Poprvýkrát som sa stretol s katolíckou cirkvou, keď som mal 12 rokov a bola to jedinečná skúsenosť. Dovtedy som sa stretal v podstate iba s luteránskou cirkvou, hudbou, ľuďmi, zborom, spevmi, procesiami s krížom a podobne. Keď som poprvýkrát kročil do katolíckeho kostola, bolo tam 3-krát viac ľudí, ale len jedna pani, ktorá spievala 4 piesne. V kostole bol veľmi nadšený a úžasný kňaz. Srdečne zdravil ľudí a ľudia v podstate ani nevedeli, čo majú odpovedať. Povedal som si, že katolíci ešte poriadne nevedia, ako sa zapájať do liturgie. Bolo to totiž krátko potom, čo sa jazyk liturgie zmenil z latinčiny na angličtinu. V dnešnej dobe si už ani nevieme predstaviť, aké to bolo prechádzať tými zmenami, čo sa týka aktívnej účasti na bohoslúžbách. Ale čo ma presvedčilo, aby som zostal v tom kostole, bola práve prítomnosť Ježiša v Eucharistii. Bola pre mňa tajomstvom, ale zažil som ju, rozumel som jej. A to bol okamih, keď som povedal, zostanem v katolíckej cirkvi. Nebolo to preto, že by som už nechcel byť pravoslávnym kresťanom, ale preto, že ma Boh viedol na toto miesto a veľmi jasne som počul v jeho prítomnosti, ako hovorí, tu som, zostaň so mnou.
Ale keď spomínate hudbu, hudba predsa je dôležitá, nie? Je veľmi dôležitá. Mal som tu česť študovať hudbu aj na vyšších stupňoch vzdelávania. Na Katolíckej univerzite vo Washingtone som ukončil magisterské vzdelanie v sakrálnej hudbe. Občas nechápeme, ako správne použiť talenty v cirkvi. Hudba je tak často zle chápaná. Myslíme si, že sa cez ňu priblížime ľuďom, poskytneme príťažlivejší zážitok a kvalitnejšiu skúsenosť. Ale tak to vôbec nie je. Samotná liturgia je skúsenosťou, do ktorej sme pozvaní, aby sme vstúpili. Sme pozvaní používať talenty ako nástroj na pozvanie do tejto hlbokej skúsenosti, aby sme mohli písmo ešte pevnejšie zakoreniť do svojich srdc a myslí. Vieme, že orgán je liturgickým nástrojom, lebo najviac pripomína ľudský hlas. A preto je hudba nástrojom, ktorý môže zintenzívniť skúsenosť liturgie. Najväčšou chybou, ktorú páchame, je, že sme zameraní na to, ako vylepšovať a modernizovať hudobný prejav. A nenecháme, aby hudba sama vykonala svoju prácu v službe ohlasovania Svätého písma. Treba len umožniť ľuďom používať to, ako hudba doprevádza písmo a nebáť sa o štýl, nestrachovať sa o to, čo reálne funguje. Vždy ste chceli byť kňazom? Vždy. Už vo svojich najrannejších spomienkach, keď som mal 5 rokov, som si povedal, že chcem byť kňazom. Viem, že váš čas v seminári sa nejako spája aj s vašimi koreňmi či zisťovaním nových vecí o našej krajine. Áno, keď sa ma ľudia v seminári opýtali, kto som, odpovedal som, že Slovan. Nikdy som nevedel, čo to vlastne znamenalo, ale vedel som, že pochádzam z dediniek vo vtedajšom Československu. Nevedel som však, že za tým bolo niečo viac, až kým ma ako seminaristu neposlali v lete slúžiť do kostola v Newburgu v New Yorku. A tam na stenách visel nápis, toto je poľský, nemecký a slovanský kostol. Vtedy som si povedal, veď ja som Slovan. Prešiel som do kuchyne, kde práve spočítavali zbierku a pýtal som sa všetkých, čo tam boli, či je to slovanský kostol. Povedali mi, že áno. Povedal som im, ja som tiež Slovan. Ale oni tvrdili, že to nesmiem tak hovoriť, lebo oni sú vraj Čechoslováci. Tak som povedal, a ja som Čechoslovák. Dodali, nie, si Slovák. Ale nesmieš to tak hovoriť. Tak som zistil, že som Slovák. Navštívili ste už niekedy Slovensko? Či som bol na Slovensku? Veľakrát som ho navštívil. Spolu s jedným bratom, ktorý je americkým Slovákom, sme tam šli na výlet a neskôr sme navštívili rodinu. Po 30 rokoch snahy zistiť naše slovanské, respektíve slovenské korene, sa mi to podarilo. Moja rodina, všetci bratranci a sesternice, ktorí si prestali vážiť svoj pôvod, ho začali nanovo oceňovať a teraz sú hrdí, že sú americkými Slovákmi. Ale chcelo to veľa práce. To je skvelé. Je pre vás ťažké učiť sa po slovensky? Musím priznať, že to nie je angličtina, ani nemčina, či taliančina, alebo španielčina. Slovenčina je ťažká. Ale je to krásna výzva a motivuje ma to, že mi pomôže lepšie porozumieť ľuďom, ktorým teraz slúžim. Aj sebe samému. Môjmu spojeniu so Slovenskom. Aby sme nevnímali, že je to svet tu a tam a sme my a oni, ale budeme môcť využiť naše kultúrne tradície, to, kým sme, na rozosievanie Božieho slova. A samozrejme, je to veľmi katolícky pohľad. To je niečo, čo náš Boh robí. Boh vstupuje do kultúry, vstupuje medzi ľudí. Nestal sa len človekom, ale vstúpil do ich jazyka, ich kultúrneho výrazu, ich tradícií, ich zvykov a ich vnímania zákona. A tak povediac krstí kultúru, aby sa mohla stať nástrojom, ktorý nesie vieru, tak ako som povedal o hudbe. Je to chápať to, kto sme ako ľudia a pochopiť nášho Boha.
Štúdium jazykov mi dnes pomáha pochopiť Boha a dnešných Slovákov. Nie romantický aspekt spomienok z pohľadu starých rodičov na to, ako to kedysi bývalo, ako sme vnímali tradíciu, ale ako to je dnes, aký sme my. To, kým ako americkí Slováci sme, v nás bolo istú dobu potlačené, pretože sme boli odrezaní od našich ľudí pre komunizmus a vojnu. Teraz však ožívame a znovu dovoľujeme Bohu používať si nás, aby sme vedeli, kým sme, a ukázali to aj zvyšku sveta. A možno aj cez to evangelizovali. Ako sa to snažíte oživiť v kostole, v ktorom ste teraz? Je to veľká výzva, pretože sa v našom kostole stretli 3 farnosti a vznikla tak nová farnosť. Slovenská farnosť ako taká už neexistuje, ale naša farnosť má misiu slúžiť Slovákom a rovnako slúžiť ľuďom, ktorí hovoria po anglicky. Misiou našej farnosti je slúžiť ľuďom, ktorí žijú na Roosevelt Island, čo je obrovskou a novou misiou. Dúfam a verím, že budem schopný posilniť farnosť svätého Jána Nepomuckého a že toto miesto, ktoré bolo stovky rokov domovom pre Slovákov, stane sa znovu centrom pre slovenskú kultúru a vyjadrením viery v New Yorku. Že bude naďalej domovom pre Slovákov, aby vedeli, že v New Yorku je miesto pre nich. A tiež miesto zrodenia sa viery pre celé okolie, aby všetci prišli a spoznali Boha. A možno, aby ho spoznali vďaka tomu, že spoznajú Slovákov. Nech sa stane vôľa Božia. Čo je pre vás najväčšou výzvou pri práci so Slovákmi v New Yorku? Najťažšie je zvládnuť všetky rozdiely. Niektorí prišli pred rokmi, niektorí preto, lebo zažili komunizmus, niektorí prišli až po páde komunizmu, niektorí hovoria iba po anglicky, niektorí zasa iba po slovensky. Je skutočnou výzvou zabezpečiť, aby sa všetci cítili byť súčasťou celku a necítili sa odčlenení, pretože im niečo chýba. Čo máte najradšej na svojom kňazstve? Čo je tým najväčším darom v ňom? Milujem svoje povolanie. Milujem, čím som, milujem, čo robím. Každý deň je pre mňa výzvou od Boha už 26 rokov. Je pre mňa neustálým prekvapením, že ma Boh do toho povolania pozval. Nie je to práca, ale život. A som rád, že je to tak. Ľudia sú často zmetení a nevedia, čo vlastne obnáša ich povolanie. Či už v manželstve, kňazstve alebo v zasvetenom živote. Zameriavajú sa na to, čo majú robiť, ale my máme v prvom rade byť, nie robiť. To príde neskôr. Odhaľuje to Boh, keď konáte jeho vôľu. A ak jeho vôľu nekonáte, stále pôsobí aj cez hriechy, naše pády, rovnako ako cez naše úspechy. A to je najúžasnejším aspektom na živote s Bohom. Moja rada teda znie, že nezáleží na tom, aké máte povolanie. Len ho milujte. Tak to robím i ja. Otec Richard, čo by ste povedali, že je takým najväčším bremenom našich ľudí, nás Slovákov? Žartujem o tom, že keďže som Slovák, viem, ako trpieť. Je to vtip, ale nesie kus pravdy. Trpeli sme storočia a na nešťastie, čo toto utrpenie v nás urobilo, čo v nás spôsobilo, je, že sa neustále bojíme a konáme zo strachu. To nás oddeluje od schopnosti konať Božiu vôľu nádherným spôsobom. Vidím problémy ľudí, ktorí sú v USA a prišli s mnohými bremenami. A ešte viac ich dostávajú tu. Tu sa život stáva ešte náročnejším. Zažil som však, že dnešní Slováci sú od tých bremien oslobodení. Najviac sa však bojím, že niektorí sa vzdiaľujú aj od Boha a cirkvi. A to je znova zdrojom ich utrpenia. A Boh a cirkev sú kľúčom k ceste, ktorá vedie von z utrpenia tohto sveta. Utrpenia, ktoré bolo na nás uvalené a ktoré sme si my sami spôsobili. Boh nás prišiel oslobodiť. Oslobodiť od čoho? Od hriechu. Čo spôsobuje hriech? Strach. Strach nás vedie k tomu, že sa rozhodneme ísť ľahšou cestou. Konať, čo je nesprávne. Pretože sa to zdá ľahšie.
A ak niekto cíti, že v jeho živote je veľa strachu, čo by ste mu poradili? Prvotná je dôvera. Viera v Boha. Potom dôvera v seba samého. A láska k sebe. Pretože ak nás Boh miloval tak veľmi, že prišiel žiť medzi nás a žiť život, ako my žijeme, to ukazuje, že je v nás aj veľa dobra. Nikto iný, či už človek, alebo svet, mi neukážu, aký som. Len vďaka Božiemu pohľadu pochopím, aký dobrý som. To je odhalením jeho božského milosrdenstva. On hovorí, si vzácny v mojich očiach. Nádherne som ťa utvoril. Hovorí to, aby sme sa vedeli doceniť. Vedeli povedať, že máme schopnosť konať dobro a tvoriť lepšie veci. A nepovedať, pozri sa, čomu musím čeliť. Môžeme povedať, a pozri, čomu môžeme čeliť a čo môžeme robiť s Bohom, aby sme situáciu zlepšili. Je to pozitívnou zmenou v živote. Je však ťažké ju urobiť po stáročiach privykania si nášmu mysleniu, že nie sme dostatočne dobrými, nie sme dosť silnými a zajtra bude pršať. Vďaka za tieto slova. Keď sa ešte v rozhovore vrátime na Slovensko, čo sa vám tam páčilo najviac? A kedy ste tam boli naposledy? V októbri v podstate sme s mojím tímom leteli do Londýna, aby sme sa stretli so Slovákmi, ktorí tam žijú. Potom sme išli do Ríma navštíviť kardinála Tomka, aby sme si vypočuli jeho povzbudenie. A následne sme šli na Slovensko. Na Slovensku sme boli nádherne prijatí predstaviteľmi rímsko- i grécko-katolíckej cirkvi v Bratislave i v Košiciach. Videl som tam prekrásnu cirkev, ale tiež som videl veľa pochybností ľudí alebo sekularizáciu ľudí. A ak by som mal niečo Slovákom odkázať, povedal by som, nevzdávajte sa toho, kým ste. A kým ste? Božie deti. Kráčajte s Pánom. Kráčajte s jeho cirkvou a nebojte sa uchopiť, čo nám je odovzdané, lebo práve to určuje, kým sme. To je naša identita. Áno, je to naša identita. Sme Slovania, sme slovenskí Slovania, sme katolíci, grécko-katolíci a pravoslávni. Sme tí, ktorým sa dostáva veľa požehnania a môžeme dávať oveľa viac, než sme si mysleli, že sme schopní dávať. A vďaka tomu, čo som objavil, som sa stal ešte viac hrdým na svoju slovenskú krv. Myslím, že to je veľmi silný odkaz pre našich ľudí. Tak dúfam, že všetci budeme povzbudení viac žiť našu identitu. Pretože identita je veľmi dôležitá, však. Áno, identita je niečo, čo na seba vzal Boh, keď sa stal človekom. Nezabudnime na to. Ak by prišiel opäť, možno by sa rozhodol stať sa Slovákom. Možno. Pointou zostáva, že sa stal Izraelitom, aby sa mohol stať súčasťou ľudstva, jedným z nás. A vďaka tomu sme, kým sme. Vieme, odkiaľ sme. Lebo spoznávame, kto je on. Keď počúvame všetky tieto pravdy, môžeme len povedať, aký je náš Boh úžasný. Aký je náš Boh úžasný. Ďakujem, otec Richard, za váš čas, ale aj za to, že sa učíte po slovensky, že sa zaujímate o svoju a našu kultúru. Veľká vďaka. Rado sa stalo. Vám prajem ešte krásny zvyšok dňa a ďakujem za pozornosť.